Aj dnes som si pre vás pripravil ďalší diel Vilkovin, takže vy skalní už viete, čo vás čaká. Ak si tu nový, tak táto séria sa zameriava na novinky zo sveta futbalu, ktoré sa udiali behom uplynulého týždňa. Keďže je leto, riešia sa hlavne prestupy, Nechýbajú ani prestupové špekulácie z tých najserióznejších zdrojov, žiadne bullshity, ale správy, ktoré už môžu mať nejakú výpovednú hodnotu. No a v záver je stále aj súhrn prestupov, ktoré vám možno ušli, pretože určite nie sú na titulke žiadneho časopisu a ani ako hlavné články rôznych webov. Opäť lajkni video, napíš hashtag Vilkoviny do komentu pre väčší dosah a ideme na to. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Tento týždeň bol na prestupové bomby pomerne slabý a môžeme ho označiť za ticho pred búrkou? Možno aj áno. Určite však ešte nie je koniec. Veľa klubov potrebuje nutne posíliť, a ten nás určite čaká ešte veľa bulváru, ale aj reálnych, oficiálnych prestupov. Jednou z top správ uplynulého týždňa bolo určite viedrenie Zidana o možnom odchode Gereta bela. Je trochu dlhšie, ale stojí za citovanie. Nebol zaradený do týmu, pretože klub pracuje na jeho odchode a preto nehral. Uvidíme, čo sa stane v najbližších dňoch. Kto vie, či to bude už zajtra. Ak by to tak bolo, tým by to bolo lepšie. Dúfajme, že sa tak stane čím skôr. Klub rieši, kam sa presunie. Nie je to nič osobné. Prichádza čas, kedy sa veci robia preto, že ich je potrebné urobiť. Musíme robiť rozhodnutia a meniť veci. To je všetko k tomu. Neviem, či sa tak stane za 24 hodín alebo 48 hodín. Situácia sa zmení a bude to lepšie pre každého. Toto rozhodnutie urobil tréner a hráč. Takto zneli slova Zidana, ktoré môžu vyznieť dosť tvrdo, no samotný Zidan svoju reč neskôr trošku poupravil. To je problém. Niekedy je moja španielčina metúca. Pokúsim sa to vyjasniť. Nepreukázal som žiadne nerespektovanie voči nikomu, najmä nie voči hráčovi. Vždy tvrdím to isté. Hráči sú najdôležitejší. Ak je do niečoho zapojený hráč, vždy ho podporím. Ďalej som hovoril o tom, že klub pracuje na jeho odchode. A ako posledný bod by som uviedol, že Gerard nehral preto, lebo nechcel. Povedal, že klub pracuje na jeho odchode a preto nechcel hrať. Gerard je hráčom Reálu Madrid. No a Gerard ním stále je, aspoň dúfam, je štvrtok 12 hodín. V ďalšom prípravnom zápase proti Arsenalu do zápasu naskočil, dal gól, v pokutovom rozstrelenie dal penaltu a tak ostáva jeho budúcnosť neistá, a čo to môže pozmeniť aj zranenie Marka Asencia, ktorý je prakticky na celú sezónu, ktorá ešte ani nezačala z hry von. Toľko dlhšia správa o Bejlovi a Reále Madrid. Nový manažer Steve Bruce dostal svoju vysnívanú posilu do útoku a veru, že nebola lacná. Kiež by nešlo o jediný drahší nákup Newcastle v tejto sezóne. Magpies získali do svojich radov útečníka Joelintona z Hoffenheimu za 44 miliónov eur. V minulej sezóne strelil tento 22-ročný brazilský útočník dohromady 11 gólov a pridal k tomu aj 9 asistencií. To všetko v 35 zápasoch. Filipe Luisa po skončení pôsobenia v Atletiku Madrid vrátil do svojej rodnej vlasti. Zmluvu podpísal s Flamengom, ktorého dres bude od novej sezóny obliekať aj bývalý Beck Bayernu Rafinha. Ako povedal samotný Luis splnil som si detský sen. V médiách sa začalo špekulovať o možnom odchode Uliho Hönesa z pozície prezidenta Bayernu a rovnako tak aj o odchode z pozície predsedu dozornej rady. Na tieto špekulácie i hneď zareagoval slovami. Oficiálne vyhlásenie dám až 29. augusta, alebo ak chcete, tak srpna. Zaujímavý predstup sa udial vo francúzskej Ligue 1. Nabil Fekir, ktorý bol snaď každý rok spájaný s top klubmi na svete, prestúpil za 20 miliónov eur do Realu Betis trošku nečakaný zvrat v kariére. Každopádne Fekirovi prajeme veľa úspechov a hlavne pevné zdravie. Slovná výmena sa udiela aj za veľkou mlákov a jej aktérom nebohol byť nikto iný než Zlatan Ibrahimovič. Švedského zakončovateľa pre derby zápasom medzi Los Angeles FC a Los Angeles Galaxy zrovnavali s Carlosom Velom, ktorý je aj aktuálne najlepším strelcom celej MLS. Zlatana to trošku vytočilo. Pri otázke, či je lepší ako bývalý zakončovateľ Arsenalu povedal Som lepší ako celá liga nie len veľa, zďaleka lepší, pretože on je na vrchole, koľko má rokov, 29 a hrá MLS, na svojom vrchole. Keď som mal 29, hral som v Európe, čo je dosť veľký rozdiel. Vela samozrejme zareagoval slovami, že momentálne, ak sa pozrieme na štatistiky a neberieme do úvahy vek, tak je lepší ako Zlatan. Bitku v derby zápase však vyhral Ibra, ktorý strelil krásny hat veľa Vela mu sekundoval iba dvomi gólmi a tak sa z výhry tešilo Galaxy. Po zápase sa Zlatan vyjadril nasledovne: Veľu veľmi rešpektujem, pretože je to dobrý hráč, ale urobili ste veľkú chybu, keď ste ho porovnávali so mnou. Klasický Zlatan. Novým šampiónom Afriky sa stalo Alžírsko. To vo finálovom zápase porazilo Senegal jediným gólom už v druhej minúte zápasu, kedy sa trafil Bondéžach. Bola to jediná strela Alžírska na branu Senegalu v celom zápase. Na to sa však história nikdy pýtať nebude. Jurgen Klopp sa v rozhovore vyjadril, že nehodla míňať šialené peniaze za prestupy. Vylepšiť tým s rozumnými peniazmi je náročné. So šialenými peniazmi to dokážete vždy. Zaplakíte čo chcete a vtedy je to možné. My takýto nie sme. Nemôžeme si to dovoliť. Sme vážne bohatí, no nemôžeme robiť to, čo robia iné kluby. So zaujímavou správou prišlo Sky, podľa ktorého sa Wilfrida Zahu pokusí získať Everton. Zaujímavé ťahy zo strany Karameliek. Bude sranda sledovať, ak Everton dokáže to, čo Arsenal nedokázal. Uvidíme. Neistá budúcnosť prevádza stále aj Paula Pogbu, minimálne podľa médií. No ak by ste od neho čakali nejaké výstrelky, odmietanie pracovať, tak ste na omile. Minimálne to tvrdí manažer Ole Gunnar Solskjaer. Naši fanúšikovia dobre vedia, čo Paul tomuto klubu dal a čo môže dať. Samozrejme je tu malá, hlučná menšina, ale Paul patrí v tejto skupine medzi top hráčov ja a hráči môžu svedčiť, že neboli žiadne problémy. O podpis Liroja Saného bojuje naďalej Bayern Mníchov, čo verejne potvrdil aj manažer Niko Kovač. Ako môžete vidieť, tento obchod nie je príliš jednoduchý, no viem, že naši ľudia pracujú skutočne tvrdo, aby sa uskutočnil. Urobíme všetko, čo je v našich silách. Všetci vieme, že Leroy Sané je našim vysnívaným hráčom. Vie to verejnosť, vieme to my. Tak čo myslíte, skončí nakoniec Sané skutočne v Bayerne Mníchov? A horúcou témou je stále aj prestup Antoana Griezmana. Tomu 1. júla klesla výkupná klauzula z 200 na 120 miliónov, čo využila Barcelona a priviedla francúzskeho futbalistu do svojho týmu. Namieta však Atletico, ktoré tvrdí, že Barca bola v kontakte s Griezmannom ešte skôr a od Blaugrana spožadujú ďalších 80 miliónov, teda sumu, ktorá bola stanovená ešte pred 1. júlom. K celej situácii sa vyjadil aj prezident La Lígy, Javier Tebas. Atletico nám napísalo a spochybnilo, či by sme mali schváliť Griezmannovú licenciu na prestup do Barcelony. Hráčov prestup sa dá zablokovať. La Liga bude musieť rozhodnúť, aký postup zvolí. Bol zahájený proces a tí, ktorí na neho dohliadajú, ho budú musieť vyriešiť. Celkom zaujímavá situácia. Vidíte reálne, aby Barcelona zaplatila ďalších 80 miliónov Atletiku? Čo ak to odmietne? Vráti sa reálne Griezmann naspäť do Atletika? No bude to ešte mega zaujímavé. No a opäť tu máme aj sériu menších prestupov pre lepší prehľad toho, čo sa deje vo futbalovom svete. Začneme asi hosťovaniami, ktoré sa udeli na trase Lácio Salernitana. Do klubu hrajúceho druhú najvyššiu súťaž putuje dvojica Cristiano Lombardi a Sofian Kíne. Bránkar Andre Moreira, ktorý pôsobil v atletiku, sa ako voľný hráč upísal portugalskému Belenenses. Bránkar Hellasu Verona Nicolas prestupuje do Udine. Empoli podpísalo dvojicu bývalých futbalistov Palerma, ktoré, ako som už vám hovoril v minulom videu, bude v nasledujúcej sezóne hrať až čtvrtú najvyššiu súťaž. Druholigový klub podpísal Alberta Brignoliho a Stefana Morea. Andreas Cornelius odchádza na hostovanie z Atlanty do Parmy. Na rovnakej trase tiež na hostovanie prichádza do Parmy aj stredný záložník Kulusevsky. Granada získala zo Seví 21-ročného stredného záložníka Jana Brisea za sumu 1 milión eur. Ofenzívny záložník Leeds United Samu Sajs prichádza do Žirony za 2,5 milióna eur. Brankár Danny Martin pláta deru na poste brankára Betisu. Zo Sportingu Chichón prestupuje za sumu v hodnote 5 miliónov eur. Zo Sportingu odchádza aj môj Gómez. 25-ročný ofenzívny záložník prichádza do Villarealu za 1,5 milióna. 29-ročný argentinský krídelník Eduardo Salvio sa stiahuje. Benficu mení za Boku Juniors. Prestupová cena činí 7 miliónov eur. Bruno Ecuele Manga si zahrá francúzsku najvyššiu súťaž. Z Cardiffu mierí do Dijonu. Pravý obranca Rasmus Kristensen už ďalej nebude obliekať dres Ajaxu. Prestupuje do Salzburgu za 5 miliónov eur. Stredný obranca Alvaro González mierí na ročné hostovanie z Villarealu do Marseille. Do Lille prichádza ďalší mladý futbalista, tentokrát chorvátskeho pôvodu. Za 6,5 milióna eur prestupuje z Hajduku do Magoj Bradarič. Dobre známy Miguel Veloso končí svoje pôsobenie v Boloni, potom ako mu vypršal kontrakt sa pripojil k Hellas Verona. Jordan Veretout sa stáva novou posilou AS Rím, do ktorého však prichádza z Fiorentiny zatiaľ len na hosťovanie. Carlos Vinicius prestupuje na trase Neapol-Benfica. Portugalský celok za tohto 24-ročného útočníka vyplatí sumu v hodnote 17 miliónov eur. Lis Mousset posilní nováčika Premier League, Sheffield United, ktorý do Bormu sú posiela balík v hodnote 11 miliónov eur. Anthony Nockert opúšťa Premier League a vráca sa do Championship, v ktorej bude hosťovať vo Fulhame. Svoje obranné rady posilní Ajax Amsterdam, ktorý získal z Mexickej Ameriky stopera Edsona Alvareza. Ajax poslal do Mexika 15 miliónov eur. Ethan Ampadu sa po vzore viacerých mladíkov z Anglicka rozhodol vydať hosťovať do Nemecka. Stal sa novou posilou Lipska. Z Gengampu prichádza do Mönchengladbachu ľavý krydelník Markus Turam. Jordi klási sa ako voľný hráč, mu vypršala zmluva v Southamptone, vracia do Holandska, kde podpísal s Alkmárom. Betis opúšťa Darko Brasanač. Cena transferu do Osasuny sa vyšplhala na rovný milión eur. Nemania Gudele končí svoje pôsobenie v exotickej Číne a ako voľný hráč prichádza do Európy. O jeho služby prejavila záujem Sevilla. Sada sa stal novou akvizíciou Andrzeje, ktoré vyplatilo ním 3,5 milióna eur. Vincent Janssen definitívne opúšťa Tottenham a mierí do mexického Monterey za sumu 6 miliónov eur. Svoje pôsobenie v Neapole ukončí aj Marco Rock, ktorý bude v nasledujúcej sezóne hostovať v Cagliari, ktoré disponuje opciou na 13 miliónov. Novou posilou Astonvili sa stal krydelník Trezegé, za ktorého sa birminghamský celok nebal vyplatiť 10 miliónov eur. Len 19-ročný krydelník Andreas Kou Olsen sa stal novou akvizíciou Bolone. No a Neapol získal do stredu poľa talentovaného macedonského stredného záložníka. Z Fenerbahče prestupuje za 16 miliónov eur Elmas. Na dnes asi všetko, počujeme sa pri sobotnom rozkecáne a s niektorými z vás sa možno stretnem na Audi -e, kde v pondelok vyrážam, ešte sa zastavím za prážom, dáme Fifu, čo to preberieme o plánoch do budúcna a útorok smerom mníchov, tak sa vidíme. Určite budem hádzať na môj Instagram aj storky z, z toho, kde som, čo som, tak ak ma nesleduješ, nájdeš ma pod menom VilkoFN. Nezabudni sledovať náš Gaming Zone, kde behom ďalšieho týždňa budeme streamovať manažéra, keďže Lukas sa konečne vráti z dovolenky. Takže tak, verím, že sa ti dnešné video páčilo, určite ho lajkni pre väčší dosah, čím nás opäť podporíš, za čo samozrejme ďakujeme. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli fotbalne Netradične TV. Nazdar!